Nazdar, je tu s vami Marek a vítam vás na našom kanáli Mad Gamers, kde dávam toto prvé videjko. Ako určite viete, založili sme si nový kanál, dával som video na Board Gamers, že tam už natáčať nebudeme, tak vás vítam tu, nezabudnite dať odber. Takže na našom kanáli, ale aj v popisku videa budete mať link na náš Twitch, kde budeme streamovať rôzne hry, napríklad LOLko bude streamovať Preacher s Animanom. Ja budem ďalej streamovať určite Rysan of Rome, Tifa a Plants vs. Zombies Garden Warfare. Máte možnosť hlasovať za hru, ktorú chcete, aby som točil ja na Xbox One Let's Play. To máte taktiež v popisku videa. Ďalej bude potom určite nejaká súťaž, keď dosiahneme 100 odberov. Tam na predchádzom kanáli sme mali cez 250 odberov, ale musíme začať odznovu, keďže chceme nový názov a chceme to začať celé, prekopať to proste. Takže ďalej nám môžete napísať do komentu, aké hry chcete, aby sme točili, či už ja, Preacher alebo Animan. Určite si potom pozrite ten Twitch, kde budeme streamovať. Tu na YouTube budem potom dávať videá z toho streamu a určite tu sledujte aj YouTube, pretože budú tu oznámenia ohľadom, kedy sa tieto streamy budú diať. Myslím si, že začať by sme mohli vo štvrtok streamovaním z Xboxu. A podľa toho Preacher a Animan budú streamovať z počítača, takže oni si to dohodnú, kedy budú. Ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.